Spevácky zbor Žarnov zo Žarnovice vás víta na svojom dnešnom vystúpení v hudobnoslovnom pásme venovanom oslave Vianočných sviatkov pod vedením nášho pána dirigenta, pána Pavla Šianského. A na klavíri nás doprevádza pani magistra Ingrid Káčerová. Christ, Eleison, Eleison,
Možno si v duchu povzdychneme, že tento krásny čas trvá len tak krátko. Áno, je to tak. Žijeme v uponáhľanom svete a aj to pozastavenie sa počas Vianoc bolo akési krátke, ako by to bol len predĺžený víkend, počas ktorého sme sa snažili zabudnúť na každodenné problémy, staré spory, ktorí už nieslo a snažili zabudnúť na každodenné problémy, prebažte, staré spory, alebo sme sa v spomienke obracali na svojich blízkych, ktorí už nie sú medzi nami.
a poslednú krásnu pieseň Tichú noc, ktorú všetci dobre poznáte, si zaspievajte s nami. Ďakujeme vám za účasť a zvlášť ďakujeme všetkým, ktorí nám ľubovoľnou čiastkou prispeli tam do košíčka. Tichá noc.